No decká, naša prvá cesta už započala. Tak priatelia, ja vás vítam pri ďalšom videu a my ideme na výlet. Naša najvyššia skupina Elite Parkour ideme spoločne na sústredenie do Argy Academy, do Žiliny. Takže čaká nás víkend plný parkouru, plný skákania a plný tréningu. No a tu máme druhého vedúceho. Dievčatá, tešíte sa? Chlapci, tešíte sa? Dobrý deň, to sme v správnom vlaku? Kam mohla stať habaďura jak prasa. Kúpil som lístky na zlý smer. Kúpil som zo Žiliny do Trenčína a nie z Trenčína do Žiliny. Ale stavby vedúci bol milý, tak sme to vybavili, ale som o 40 € ľahší. Shit happens. A ty sa tu nezatváraj. Tak nakoniec sme sa aj dostali. Tak priatelia, sme v Žiline úspešne. Ale uvidíme, či ešte trafíme autobus. Takmer 80 km od Trenčína sme skoro skončili, takmer 320 km od Trenčína. Ale sme všetci zdraví, šťastní. Toto sa nezverejní, tento záber. Nie. Tak našli sme už aj ten autobus. Kaj, môžem? Ja som není organizátor zájazdu. Kto? A tak sa čo ja? Trošku uhli. Však dobre, však poviem. Kurník, nepoviem. Postavím sa tam je zastávka, nie tu na chodníku. Však dalo sa aj dozadu. Čistá Žilina. Takzvaný bezmozný. Nesi ho zavolávať. Takže vlak to nevyšiel, autobus tiež nie. Ani človek. Ani ľudia v Žiline čo nemajú. Nie sú príjemní, vôbec nie sú príjemní na mňa. Zažívam tu takéto stresové situácie, normálne cítim pnutie na mojich trapezoch a kokos starý pán, ktorý išiel zaniesť flašky, môže byť rád, že som ho nepremenil na plast. Ešte, že máš výhovor. Môžem sa spotiť, lebo mám novú Yakuza kerovanie. A budem musieť prekopírovať zábery do notebooku. Ty nechoď do Japonska, lebo ťa nezoberú nikdy. Veľkoleposť. Cítim sa veľkolepo. Nemôžeš proste 4 vety. Má to byť jedno slovo. Jednoslovne? Brutál. No, a ešte ty si nebola. Dobre. A to si aj presloviť. Prvýkrát vás vítam na našom sústredení. No, idem z vás teraz urobiť víťazov, áno, olympijských. V rámci možností. No musíš ísť viac do výšky. No viac sa odraz pekne z tých špičiek, áno? Nechoď silovo, choď vybušne. Teli. No spevni aj tie ruky, áno? No, lepšie.
Mali sme olovrántik, ten som vám zabudol natočiť, mali sme ale rožok so salamou. Klasika. A potom pomaličky vidíš. A tu už Kamil učí decka Railgainer. Videli ste? Chápeš tomu, ale však počúvaj, Kamila, nie, na mňa sa kúkaj ty. Jožo. Však ale musíš sa... Som hrdý, jak som ho to naučil. Ideme. Raz. Dva. A ideme 3. Však ale veď si sa moc skoro pustil. Jaj. To sa nepočíta až na kameru. 2. A ideš 3. Ešte počkaj s tými nohami hore. Dobre. Easy peasy. A ty si more čo? Takže dnešok uzatvárame už pred dnešok. To bola, že čo za veta. Takže momentálne uzatvárame tréning už... Ty vole, ja už neviem rozprávať. Chlapci, ste mi vygumovali hlavu. Ty sa tam nesmej. Čo tam robíš? Takže pre dnešok tréning už je na konci, pretože je... že pol desiatej a chod sa len pekne osprškovať. A dneska sme mali, že 8-hodinový tréning a zajtra pokračujeme, takže ideme si oddychnúť, ráno o 7 budíček, dáme si raňajky a začíname tréning, no a následne ideme domov, takže idem si nájsť miesto na spanie, aby sa mi niečo ušlo. Dobré ránko. Super! A ideš hneď. Dobre. A pekne rovno nohy. Výborne. No, však to bola 360-ka. Toto je naša. Dvaja členovia nás opustili včera večer, ale... Traja. No čo, aj to chytíš, či to... Ja, ty chytíš? A mohli... Ale mňa máš točiť, ja som hlavná postava tohto filmu. A autobus. No, tam. Dobre, daj mi to. Ale... Ideme na vlakovú stanicu a opúšťame toto veľkomesto. A ty ideš tým čiernym autobusom. Zadimeným. Tak si moc nesadneme, čo? Tomuto sa hovorí práve cestovanie. Ja deti učím aj prispôsobovať sa situáciám životným. Adelka, si mladá. Musíš trénovať nohy. Tak sme to zvládli. Zvládli sme to úspešne. Nohy ma bolia. Jak také dva zemáky. Stále mi robí zle. Tak, rád som vás spoznal. Verte si ich. Čo sa nikdy neuvidíme. Jak sa neuvidíme?
Zajtra, kamoško, ideš robiť to, čo si sa naučil cez víkend. Dobre. A to, čo si sa naučil, tak ideme spať. Tak ukončí vlog. Ja? Áno. No bolo to vynikajúce, zabavili sme sa. Naučili sme sa nové flipy. A neviem. A nevieš, ukončí to. Super. Ukončí to. Tak čau. Ukončí to.